Dobrý, mladý pánko. Počul som, že máte tričko security. Kde ich máte? Vidím, tam sú. Tu je. A máte prosím veľkosť 5XL? To bude tak akurát na mňa. Mali ste pravdu. Nebude stačiť veľkosť XXS. Ale ja vám poviem, prečo som tu prišiel. Viete, čo sa mi minule stalo? Išli sme s kamošmi do baru a pred barom stal taký SBS-kár Piťuka. Od každého pýtal 5 eur. No nechceli sme mu dať, snažili sme sa ho ukecať, ale nedal sa. Nakoniec viete, čo sme zbadali? Že má tričko na sebe. Security. A hneď sme vedeli, že to tričko on nakupuje v Armpeku. A vedeli sme aj to, že v Armpeku nenakupujú žiadni šaláti. Tam nakupujú profesionáli. A hneď sme si uvedomili a všetci sme mu dali pekne po 5 eur. A ja chcem byť ako Piťuka. Preto nakupujem v Armpeku. Príďte aj vy, keď chcete byť profesionáli. A k tričku som si v Armpeku kúpil aj parádnu bundu. A teraz môžem ísť vyberať 5 eur k baru. Tak ako Piťuka.